Ahojte fanúšikovia, ahojte ľudkovia. Dneska je vlog z Trnavy. Trnava je nádherné mesto. Tam. Potom tam je tá veža, ale hlavný dôvod asi kvôli čomu sme sem nejak dnes do Trnavy prišli, je asi tá slavná reštaurácia Hollywood Burger v Trnave. A tak ma napadlo, že keď budú mať dnes otvorené, takže ich tam navštívime a v rámci možností urobím aspoň kratučky rozhovor. Pretože to v podstate asi jediná nejaká taká reštika, ktorá nejak tak bojuje proti týmto opatreniam, ktoré tu sú zavedené. Takže dneska z Trnavy je úplne ideálny čas na prechádzku, je super čerstvý vzduch. Tak sme sa rozhodli dneska navštíviť Trnavu. Tam je veža, Miláčku. Áno. Na tej veži sme minule boli. Áno, ja viem. Tu na tejto veži sme minule boli. Tak urobíme aj dneska možno záber, keď sa bude dať vnútra dostať. Alebo keď sa bude dať dostať na väžu, tak urobíme záber z väže aj dnes. Ale ideme vyhľadať najprv reštauráciu Hollywood Burger. Takže poltár, tak. Pozri. Poltár. Poltár je ďaleko. Ale ideme do reštaurácie Hollywood Burger. A sme tu. Tu je Hollywood Burger reštaurácia. Čakáme na burger. A je veľmi potrebné vlastne týchto ľudí podporiť, alebo všeobecne aj to gastro podporiť, lebo to gastro je úplne na kolenách. Lebo vidíte, ľudia sem chodia, kupujú si jedlo a majú momentálne dosť práce. Tam pripravujú burger. Nie, vážne ľudia, treba tomu gastru alebo týmto ľuďom nejako pomôcť. Treba sa ich zastať. Pozrite sa, ďalší ľudia idú. Ale oceňujem ich odvahu, že sa takto postavili verejne proti tým opatreniam. A že bojujú vlastne o prežitie. De facto. To je Hollywood Burger, auto, rozvoz. Máte aj číslo na Hollywood Burger. Takže takto. Partia ľudí, pozrite sa. Treba odpojiť. Treba podporiť, len nechceli s nami natočiť video, lebo sa boja toho, aby to nebolo nejako prekrútené. Lebo že už s niekým natáčali a nejak to bolo zneužito voči ním. To trošku mrzí, ale tak nevadí, tak čo už. Ale aspoň sme prišli. A týmto videom samozrejme podporiť treba. Nielen túto reštauráciu, ale všeobecne asi celé gastro. Ale ocením, že sa nevzdali. Uvidíme, možno pôjdeme ešte hore na väžu, ale neviem, či je otvorená väža. Počkáme si na burger. Počkaj, som si dal burger, či čo som si to dal, už ani neviem. Neviem. Či wrap? Si dala hermelín. Si si dala hermelín. Tak vidíte ľudia, poďte do Trnavy a poďte podporiť tejto reštiku.
Wow, to je parádny výhľad od ťaľto. Idem. Tým aj kúkaj, už sa ti zatopím. Parádny výhľad od ťaľto. Aha. No teda. Dávaj pozor na to. Idem za rok. Sme tu dneska druhý krát. Na veži. Díky to nesú, je toto. Poď tu z tej strany. No tam sú ľudia. Wow. Na nás malo návod, zapáči. Ešte nechali odnes Vianoc? Od Vianoc nechali ešte sviečky. Áno, oni to asi nechali, ale to je dieľko potom bolo také. Kde je ten náš kamer? No. Počkaj, kde bola tá Hollywood Burger Restika? Tá bola, počkaj, tu poď. Tá bola tu na tejto ulici. A takto hore? Áno. Myslím, jo. Takže. Daj padnúť. Pozor. Tam dole je. No však, rovno. Reštíka. Tu dole. Po tejto uličke tu. Hollywood Burger. Držím im palce, niekto dotiahnu do výťazného konca. Nie už táto hlúpa doba skončí. Wow. A tu je taký svieži vzduch. Zakývaj do kamery. Papaj burger. Potom budem jesť, nebudem jesť. Hollywood burger sme si zobrali so sebou. My si zobrali hermelín, či čo to tam máš? Hermelín a one, ja som si dal ešte čo, ja som si dal ten kurací vrep. Výborný. Takže takto. Hollywood Burger je vlastne hneď tu pod to vežou. To na ve. Tu na, vlastne v tejto tu. Budove. Tak toto bude možno lepšie vidno. Myslím, že som na tej správnej strane. To bolo tu, Miláčku, nie? Počkaj, to bolo... Počkaj, ja to skúsim nájsť, aby som to fanúšikom takto ukázal tú slavnú reštíku. To bolo, myslím, že tu niekde. Niečo táto. Fokus. Tu niekde to je. Tak kde je tá restika dlhá? Ja nevidím to stade. Ale to je na tejto tu ulici. To je kúsok odtiaľ. Kúsok odtiaľ. Sa pozri, kuku. Kuku? Kuku, a ty sa pozri tu kuku. To video. Počkaj, kde to je? Lebo tam mali oni tú zástavu doformali. No, ešte ďalej trochu. Neviem, či ne, a tak je tam nejaký ten čierny on. Počkaj, neviem. Tam oni mali tú zástavu, Hollywood, počkaj, jak to bolo. Ja to skúsim s kamerou priblížiť, aby ľudia vedeli, že kde. Či sme na zlej strane do Riti? Nie, že na zlej strane. Lebo to ide teda takto ísť hore. Počkaj, to zmyšli. Hej, máš pravdu, my zmyšli tá ďalko, takto tu. Popod väžu. A tu na to bolo. Tak tamto je hore, tam ďalej až. Tu na to bolo. Takto. A... No je to pod tie katedrále a hore, až tam ďalej. Až tam ďalej? Počkaj. Pravda, že? Skúsim nájsť. Tam viem, že mali tú zástavu tam. Tu Hollywood zástava tam bola. A tu je...
Tu je Hollywood Burger. Tu je Hollywood Burger. Или ты тут не при чём, пошли. Tu je Hollywood Burger реставрация. Там. Так, toto je ta slavná reštaurácia, ktorá bojuje vlastne proti tomuto fašizmu v Trnave. Takže nezabudni si burger tu na Hermelnici, nezabudni. Nie. Takto. To je. Dojde až ráno, pán. No tak idem dole. To za mňa, keď si padla, ja vieš. Sme boli v tej Hollywood Burger reštaurácii. A bolo dobre? Nedá sa tam sedieť. Nedá sa vnúka sedieť, lebo už sú asi aj oni vykončení, aj psychicky, aj fyzicky. Z týchto opatrení, ale fungujú. No. Ale držíme im každopádne palce v boji. Ideme po zvaže. Nádherná veža. Pomalý, Milánku. Je. Osem. Je, trošku nebezpečné tu. No, musíte ísť takto. Treba dávať pozor na schodoch. Tak je to viac. A držte sa ako tak steny. Wow. To sú ja katakomby, ty koks. Dobre, takto. Blíže, umúčený prísta. Pomaličky, miláčku. Opatrne. Opatrne. To som dneska vymyslel dobrý výhľad, nie? Výborný. Výborný? A niekto zakýva do kamery? No, ojej. Dobrý, každý zakývame. To som dneska vymyslel dobrý výhľad. Ďakujeme. Ešte ďalšie schody. Či nie? Dojšie v hore, alebo dole. Ďalšie schody ešte. Posaď. No poď. Poď pomaly. Drž sa. Jaké? Wow. Pomaličky. Jaj. Tak dneska výhľad v Trnave. Tak nič, tak ja si ešte idem volať sa objednať do Hollywood Burgeru. Držím im palce, nech to potiahnu do výčasného konca. Aj keď nechceli dneska natočiť video, lebo že už s niekým natáčali a bolo to otočené proti ním. Nevadí, aj takto ich aspoň trošku podporíme. Však ešte máme hodinu a pol. Ešte máme hodinu a pol, či koľko? Hodinu a pol. 17.55 ide. No, tak idem do kamery. Aj ojte. Ideme si ešte voláčo objednať. On má málo. Málo. Dobre, ľudia, tak sa držte a vidíme ešte do Hollywood Burgeru.